Dneska vás zoberiem na 3 cesty. Na cestu okolo sveta, na cestu do 85 metrov pod hladinu mora a na cestu do útrob našej mysli. Vo filme Magická hlbočina hrá nádychového potápača herec Jean Reno. Ja nie som tak dobrý herec ako Jean Reno, ale som profesionálny nádychový potápač. Moje meno je Katarína Linceniová. Pamätám si svoje prvé dojmy, keď som mala 8 rokov a v Bratislave som čítala časopis National Geographic. Bol tam príbeh o dobrodruhovi, ktorý sám prešiel Antarktídu, hnaný túžbou vedieť viac. Bol to môj hrdina. A ja som snívala o tom, že raz budem tiež taký objaviteľ ako on. Keď som mala 9 rokov, otec ma zobral na dovolenku na ostrov Cyprus a ja som ho celý deň otravovala, aby ma zobral do potápačského centra, ktoré bolo pod hotelom. Pri západe slnka to už psychicky nezvládol a do toho centra ma zobral. Dali na mňa výstroj, fľašku so vzduchom a ja som sa zanorila do 2 metrov. Ale trošku som sa bála, lebo vedľa mňa bola skala, odkiaľ skákali do vody krabíky a som sa bála, že mi pristanú na hlave. A ako som tam takto bola v 2 metroch na kamienkoch, pozorovala som, že kde padne ďalší krabík. A prišlo mi to ešte ako väčšie dobrodružstvo, ako zdrhať doma zo školy. A ja som sa zamilovala do mora. Keď som mala 12 rokov, našla som si svoju prvú prácu. Za 2 eurá som v Zverimexe utierala klietky. A po 2 rokoch som si konečne našetrila na svoje prvé pluty, na svoj prvý potápačský kurz. A tešila som sa na to, ako uvidím krábiky, ktoré skáču do vody. Bohužiaľ, keď som mala 17 rokov, začala som pociťovať obrovské bolesti v mojich kĺboch, hlavne v kolenách. Od bolesti som nemohla v noci spať, nemohla som behať a hospitalizovali ma v nemocnici. A nemocnica sa stala na istý čas môjim druhým domovom. Vonku bolo zima, snežilo, bolo šero. A jedno ráno prišla doktorka a povedala, že mám autoimúnne ochorenie. A že ak sa stav nezlepší, do 2 rokov skončím na vozíčku. Ráno začalo bielou pilulkou, obed červenou, večera 2 žltými. A ja som sa na liekoch proti bolesti stala závislou. A môj senomori sa rozplynul. Ostali iba farebné pilulky. Moji rodičia, učitelia v škole, doktori v nemocnici sa pýtali na výsledky krvných testov, na výsledky v škole, na plat v práci, na samé výsledky. Ale nikto z nich sa nespýtal, či som šťastná. A ja som cítila, že z tohto musím ujsť. Vydala som sa na plavbu na Kanárske ostrovy s freedivermi, čo som ich predtým v živote nevidela. Boli to ľudia, čo sa potápali iba na jeden nádych. A zobrali ma na otvorený Atlantik. A ja som sa nadýchla a iba s jedným nádychom som sa popri láne ponorila do hĺbky a vyzeralo to tam takto. Keď som sa pozerala hore, videla som lúče slnka, ako pretínajú modrú hladinu. A cítila som neuveriteľný pokoj. Keď som sa vynorila, povedali mi, že som bola v hĺbke 45 metrov bez akéhokoľvek tréningu. A ja som si pripadala neuveriteľne silná. Ešte pred 5 minútami bolo pre mňa nepredstaviteľné v takto zdevastovanom fyzickom aj psychickom stave precítiť takú radosť, ako keď som bola dieťa. A povedala som si, ak dokážeš toto, možno dokážeš zmeniť aj iné veci v svojom živote, možno nemusíš brať lieky, možno dokážeš naplniť svoj sen. Si dostatočne vášnivá, aby si našla cestu. A odpoveď bola áno. Začala som trénovať a o 2 roky neskôr som sa s pútvou potopila do 85 metrov. Bol to v roku 2013 tretí najhlbší ženský ponor v tejto disciplíne na svete. A v tréningu som šla ešte trošku hlbšie, do 93, čo je výška bratislavského UFA. Ale môj tréning hlavne spočíval v trénovaní mojej mysle, aby sa upokojila. Začalo ma absolútne fascinovať, kde sú limity ľudskej mysle. Koľkí z vás si myslia, že po aktívnom ročnom tréningu behu dokážu zabehnúť polmaratón? Takmer všetci. A koľkí z vás si myslia, že po 3-hodinovom tréningu freedivingu dokážu zadržať dých na 4 minúty? Takmer nikto. Realita je ale taká, že fyziologicky to dokáže každý jeden z nás. Rozdiel je iba v mysli. Ak dokážeme zmeniť myšlienku z nedokážem to na dokážem to a urobím to s vášňou, mám najdôležitejší predpoklad, aby som urobila z nemožného možné. Keď sa pripravujem na hlboký ponor, ležím na hladine a sústredím sa na svoje dýchanie. V mojom bruchu si predstavím galaxiu mliešnú cestu, ktorá sa pomaly točí a s každým môjim pomalým výdychom sa točí pomalšie a pomalšie. Cítim sa, ako keby som zaspávala. Moje telo je v stave absolútnej fyzickej aj psychickej relaxácie. Urobím jeden hlavný nádych, aby som svojmu telu dala čo najviac kyslíka a zanorím sa. Ako sa zanorím, v mojom tele sa aktivuje reflex, ktorý má všetky morské cicavce ako delfíny, ale aj človek. Moje srdce sa spomalí zo 70 úderov za minútu na 40 až 30. Krv sa mi presunie z mojich nôh a rúk k orgánom, ktoré bez kyslíka nevydržia, ako je srdce alebo mozog. A ja necítim žiadnu potrebu sa nadýchnuť. Všetky tieto adaptácie mi umožňujú užiť si život pod vodou.
A ja si predstavím, že som delfín, čo je úplne super. Ako pokračujem hlbšie, pred mojimi očami je hlavné lano bielej farby. Som s ním spojená lankom, ktorý je okolo môjho zápestia a karabinov. V mojich ušiach cítim jemný tlak, ktorý vyrovnávam vzduchom, ktorý mám v puse. Cítim každý kop do mojej monoplútvy, keď kopnem mojimi nohami. A zároveň vidím, že vo vode je menej a menej svetla, ako keby sa stmievalo. A kopem do hĺbky. A už som v 30 metroch. Zatvorím oči a urobím posledný kop do mojej monoplútvy. Moje telo sa dostalo do bodu, kedy má negatívny vztlak a ja začnem voľný pád ako astronaut vo vesmíre. Moje plúca sú stláčené tlakom, ktorý je už 4-násobne väčší ako na hladine a začnú sa nasávať krvou. Táto krv ich ale chráni, pretože kvapalina je pod tlakom nestlačiteľná. Môže sa vám zdať, že to je nepríjemný pocit mať krv v plúcach, ale ja si užívam tento pocit, keď ma voda stláča, ako keby ma objímala. Tam, kde jeden vidí hrôzu v podobe krvi v plúcach, tam druhý vidí pokoj v podobe odovzdanosti sa v vode. To, ako vnímame realitu, závisí len na myšlienkach, ktoré jej prisúdime. A už som v 70 metroch. Cítim jemné zimomriavky na mojej koži, ako je voda studenšia a studenšia. Môj voľný pád sa zrýchluje a takisto aj karabina. Drie lano, aby dáva zvuk. Moje oči sú zatvorené, hruď otvorená a ramená spustené dole. Som k svojmu telu veľmi nežná. Cítim všetko, čo sa deje v mojom tele a zároveň všetko, čo sa deje vo vode. Nekritizujem to, ale akceptujem. Neexistuje dobré, neexistuje zlé, neexistuje včera, neexistuje zajtra. Prežívam moment. A to je na tom tá krása. Žijem zo sekundy na sekundu. A v každej sekunde sa môžem rozhodnúť zastaviť, obrátiť a ísť späť na hladinu. Ja si ale tak užívam tento oslobodzujúci pocit, kedy moja myseľ myslí na nič, že padám hlbšie. A už som v 83, 84, 85 metrov. A zrazu som na konci lana. Otočím sa do pozície hlavou napred a otvorím oči. A vidím modrú. Ako povedal francúzsky freediver Guillaume Néry, kdekoľvek sa pozriem, hore, dole, doprava, doľava, vidím tú jednu istú vec, modrú. Je to jediné miesto na Zemi, kde kdekoľvek sa pozriem, vidím tú istú homogénnu vec. A ja sa oproti tejto nekonečnosti cítim maličká a ničotná. Sústredím sa na to, čo cítim v tento moment. A ja cítim pokoj. Hlbokými racionalizáciami a analýzami som sa snažila nájsť slová, ktoré by vyjadrili, prečo tento pokoj cítim. Ale slova majú svoje limity. Láska limit nemá, takisto ako nekonečná modrá. A ja cítim lásku k moru a je úplne jedno prečo. Cítim sa ako malý princ, keď sa vrátil na svoju planetku B612. Cítim, že čo je esenciálne, je očiam neviditeľné. Ale zrazu, rýchlo ako blesk, mi pred očami prebehne myšlienka. Podobá sa na planetku, ale veľmi rozdielnou od tej princovej. Dotknem sa jej a zrazu počujem. Ešte 85 metrov a ty už si unavená. Čo keď to na hladinu nezvládneš? Ak tej myšlienke uverím, v mojom tele to vyvolá stres a napätie v svaloch, ktoré mi zoberie kyslík a ja môžem naozaj na ceste na hladinu odpadnúť. Je jediná vec, ktorá mi môže zobrať môj pokoj a to je táto myšlienka. Preto sa rozhodnem sa aj nedotýkať a nechám ju tak. Ja nie som moja myšlienka. Ja som tá, ktorá myšlienku vidí a dokáže s ňou pracovať. Ale takisto nie som ryba, preto musím začať kopať smerom na hladinu. Už som v 30 metroch a stretávam svojich záchranárov, pozerám sa im do očí. A pripomínam mojich kamarátov aj rodinu, bez ktorých by som tento ponor nedokázala. A ako veľmi ich chcem vidieť vo svete nad hladinou. A už som v 3 metroch, 2, 1 a po 3-minútovom ponore pretínam hladinu. Keď sa nadýchnem prvého dúška kyslíka, cítim sa ako znovu zrodená. Všetky moje zmysly sú zostonásobené. Cítim teplo slnka na mojej studenej koži. Počujem štebotať vtáčiky, ktoré sú na okolitých útesoch. Cítim slanú chuť mora v svojich ústach. Takto nejako si predstavujem, ako sa cíti dieťa, keď sa narodí. Ale neužívam si iba hlbiny mora, ale tiež objavovanie jeho plitších častí, ako sú zátoky a pláže. A na jednej takej pláži v Indonézii som našla tieto deti. Sú z kmeňa morských nomádov. Nemajú dobrý prístup k vzdelaniu, k zdravotnej starostlivosti a celý život prežijú na mori. A strašne sa teraz tešia, pretože našli striebornú plechovku a omotajú si okolo nej motúzik a pôjdu loviť ryby. Pôjdu loviť ryby do mora, kde je viac plechoviek, odpadkov a mŕtvych korálov. Polovička ich rodičov nemá ruky, pretože lovia dynamitom a kyanidom. A keď som tam takto stála, pripadala som si bezmocná. Pripadala som si, že nemám ani politickú, ani finančnú silu niečo na tejto situácii zmeniť. Uvedomila som si, že človek nebude zveľaďovať nikdy nič, na čomu nezáleží, niečo, k čomu nemá vzťah.
A ak je jedna maličká vec, ktorú urobiť môžem, tak je pomôcť vytvoriť tento vzťah medzi človekom a morom prostredníctvom svojej práce, kedy ľuďom dávam možnosť more spoznať. Ja sa chcem hrať v mori, ktoré je čisté, s deťmi, ktoré sú zdravé. Ale nevždy mám možnosť vykonávať svoju prácu naplno. Je to hlavne, keď som v Bratislave v nemocnici, kde sa doktori snažia zistiť, prečo cítim bolesť 24 hodín denne. V jedno zimné ráno som bola na ďalšom radioaktívnom vyšetrení a v preparačnej miestnosti som čakala nahá a pozerala som sa do zrkadla. A chcel sa mi plakať, pretože som sa cítila neuveriteľne slabá. V mojej žile bola kanila, ktorá bola napustená krvou a ja som to odfotila a poslala kamarátovi. A on mi napísal, že by si dal radšej červené víno. Ja mám tiež rada červené víno, určite chutí lepšie ako moja krv. A tiež mám rada, keď som v hĺbke mora, kde som sa naučila, ako zahodiť negatívne myšlienky, kde som šťastná. A začala som sa usmievať. A keď som takto išla po nemocnici, pacienti, ktorým v živote už neostávalo veľa času, sa na mňa začali usmievať naspäť. Čas je najvzácnejšia komodita, ktorú máme, pretože čas nedokážeme vytvoriť. Prežiť ho v nešťastí je mrhanie. Šťastie je voľba. A v situáciách v živote mám vždy voľbu vybrať sa dvoma cestami. Keď si vyberiem prvú cestu a budem o tomto pohári vína premýšľať negatívne, budem ho vidieť dopol prázdny, tak budem nešťastná. Keď si vyberiem druhú cestu a budem o ňom premýšľať pozitívne, že je dopol plný, môžem analyzovať veľmi hlboko, kým si nenájdem dobré dôvody, prečo by som mala byť šťastná, že mám ešte aspoň tú polku. Ja ale nemením mrhať svoj čas racionalizáciami a hľadaním dôvodov a takisto nebudem piť túto druhú polovičku o nič pomalšie, ako som pila tú prvú. Budem robiť presne to, čo robím, keď som v mori. Budem sa sústrediť na precítenie chuti každej jednej kvapky a vychutnám si to, až kým ten pohár nebude absolútne prázdny. Pretože viem, že existuje tretia cesta. Keď je pohár prázdny, vždycky ho môžem doplniť z fľašky. Otázka teraz znie, kde nájdem fľašku. Ak je na inom mieste, tak musím nájsť spôsob, ako sa na to miesto dopraviť. Ak má korok, musím nájsť spôsob, ako ho vytiahnuť. Ak je fľaška krehká, musím nájsť spôsob, ako ju ochrániť. Vždycky môžem nájsť cestu, ak otvorím svoju myseľ. V živote budem pred situáciami, ktoré sa mi nebudú páčiť a ktoré nebudem môcť zmeniť. Vždycky k nim ale môžem zmeniť svoj postoj. Nie je úplne možné, aby som sa ja zmenila, ale je to veľmi ťažké. Ale ja sa vždycky môžem vyvinúť. A to, do akého človeka sa vyviniem, závisí na tom, aké budem mať myšlienky, ktoré ale vidím, dokážem vyberať a dokážem meniť. A ja by som sa chcela vyvinúť do človeka, ktorý je nežný. Každý z nás môže byť šťastný, keď naša myseľ prežíva v momente. Pretože vtedy má príležitosť sa učiť nové, rásť na ceste za našimi snami. Ale rovnako dôležité ako naše sny je to, akým človekom sa stávame v každom momente na ceste za nimi. Prajem vám šťastnú cestu.